Ako študent americkej City univerzity si bol členom študentského parlamentu a viedol si taký odboj, alebo si sa angažoval proti Ficovi už v tom čase. Je otázka hrozby Roberta Fica, jeho návrat, stále aktuálna? Keď som študoval, bol som aj predseda občiansko-demokratickej mládeže a práve tam sme viedli, ktorý sa to volalo Anti-Fico kampaň proti Robertovi Ficovi už pri jeho prvých voľbách, keď sa snažil dostať k moci. Použili sme na to nemalé prostriedky, bola tam podpora občianskej spoločnosti a ten názor na neho bol taký, že on postupne rástol. Bol to politik, ktorý zo seba sa snažil urobiť sociálneho demokrata, čo sme mu teda my neuverili. Ale bol to politik, ktorý ešte nebol skúsený technokrat, technológ moci. Dnes Robert Fico po 3 vládach je jeden z najskúsenejších politikov, technológov moci. Je to človek, ktorý má za sebou toxickú minulosť vzhľadom na ten počet ľudí, ktorí sú vyšetrovaní, stíhaní, ktorí rozoberali túto krajinu tehlu po tehle počas jeho vlád. A je to človek, ktorý potom, ako padol po roku 2018 na dno, sa neštíči ničoho. Spojí sa s kýmkoľvek, preto, aby dosiahol 3 veci. Zase mal kontrolu nad ekonomikou tohto štátu a nad mocenskými štruktúrami a upevnil svoju pozíciu spôsobom, ktorý bude reflektovať na to, ako o ňu prišiel, čiže obmedzil slobodu tlače, občianskej spoločnosti, politickej opozície a v neposlednom rade, a to je nemenej dôležité, pomstil sa ľuďom, ktorí mu spôsobili to príkorie, ktorým si prešiel. Čiže on padol na politické dno, všetci ho odpisovali, on sa z neho pozviechal, je tu a ani Pellegrini, ktorý bol jeho pravá ruka, tomu nedokáže čeliť. Čiže Robert Fico je veľké zlo, ktoré je ochotné sa spojiť bez myhnutia oka s Milanom Uhríkom, ktorý má vo svojej strane neonacistov, popieračov holokaustu a preto, aby dosiahol svoje politické ciele, v čom je veľmi zručný, urobiť čokoľvek. No, dnes je Robert Fico čitateľný pre veľkú časť politického spektra, ale v tom čase, keď si bol ty študentom, nebol tak čitateľný. V čom si dokázal akože odčítať tie jeho rysy, ktoré sú dnes pre spoločnosť nebezpečné? Ja som bol prezident parlamentu na vysokej škole, ktorý zorganizoval prednášku, kde prišiel mladý sympatický právnik Robert Fico rozprávať o treste smrti a o zaujímavej téme a o zastupovaní Slovenska pred súdom pre ľudské práva, kde sme nevedeli, že on v podstate, čoho sa chytil, to prehral. A čo sa týka toho trestu smrti, tiež napísal knižku, ktorá teda ako nepriniesla nejaký zásadný mediálny výtlak. Ale pôsobil sympaticky a musím povedať, že vtedy sme si mysleli, že je relatívne neškodne. A myslím si, že ho veľa ľudí podcenilo v tej chvíli. No ale my, keďže sme boli v rámci občiansko-demokratickej mládeže aj v európskych štruktúrach politických, napríklad európski demokratickí študenti, my sme vedeli, ako má vyzerať štandardná sociálno-demokratická politika. No a tu predstavovali strany, ktoré Robert Fico na svojej ceste k moci zožral. Hej, jednoducho vyberal tie menšie sociálno-demokratické, autentické strany, s ktorými sa spojil. Oni zanikli v tom smere. Potom, ako mu nevyšla tá teória, v ktorej zo seba sa snažil robiť nejakú tretiu cestu politiky, čomu nikto nerozumel, začal o sebe hovoriť, že je sociálny demokrat. To sme mu my neuverili, lebo v tom jeho príbehu, v tom naratíve bolo príliš veľa lží už od samého začiatku. Bol to človek, ktorý sa nebál stretnúť s Kadáfim, s Fidelom Castrom. Bol to človek, ktorý jednoducho mal okolo seba ľudí ako Fedor Flašík. A bolo už vtedy jasné, že ľudia, ktorí prestali veriť politickému úspechu príbehu HZDS, potrebujú na niekoho staviť. A ten kôň bol Robert Fico. Po tom, čo teda hovoríš, možno povedať, že máš taký vycibraný cit na tie otiene takej tej spoločensky zdravej spoločnosti? Ja som človek, ktorý sa začal politike venovať na strednej škole, keď som bol štvrták na gymnáziu, vtedy som vstúpil do demokratickej strany, ktorú vtedy viedol Jan Langoš.
Na to, aby som sa stal členom, som musel mať, myslím, že 18 rokov. A až následne som vstúpil do občiansko-demokratickej mládeže. Ján Langoš v mojich očiach stelesňuje morálnu autoritu, ktorá je nadčasová a ktorá sa zaslúžila o to, že sme sa dokázali čiastočne ako krajina vysporiadať so svojou minulosťou. Tá politika v tých časoch, stranícka, keď ju robila demokratická strana, bola ako z veľkej knihy. Tam tie procesy fungovali, tie strany boli štandardné, mali svoje veľké rozsiahle štruktúry, viac menej mali silnú konkurenciu, lebo im tam boli strany ako KDH, HZD, strany s obrovskými členskými štruktúrami. A tá politika sa nerobila na základe sociálnych sietí v tom čase, ale bolo treba za ľuďmi ísť, zhovárať sa s nimi, podávať si s nimi ruky a v tom kontakte s tými ľuďmi, v mojom čase, vtedy s mladými ľuďmi, vycítite to, čo je autentické. Že či z niekoho ide faloš, alebo je to človek, ktorý je úprimný. V osobnom kontakte sa to dá zistiť najľahšie. Strana Za ľudí spolu s koalícií, ktorej ide do volieb, sa vyhranila voči spolupráci s Hlasom. Časť politického spektra, aj liberálneho, a dokonca aj kresťanského, nevylučuje spoluprácu s Hlasom. Prečo je dôležité nespolupracovať s touto časťou sociálnej demokracie? Áno, je to veľmi jednoduché. Neplatí v politike, že vtáka poznáš po perí a človeka poznáš po reči. V politike platí, že človeka poznáš podľa jeho skutkov. A keď sa pozrieme na ľudí, ktorí sú čelní predstavitelia strany Hlas, Peter Pellegrini, pani Saková, pán Tomáš, pán Raši a tak ďalej, pán Žiga, ktorý sa z istých dôvodov neobjavuje na tlačovkách strany. Tak to sú ľudia, ktorí dlhé roky plnili jeho príkazy. Hovorím, plnili jeho príkazy, lebo kandidátku strany Smer sociálna demokracia vždy skladá Robert Fico podľa toho, k tomu je ako lojálny. Keď im Robert Fico začal smrdieť po roku 2018, javil sa ako poškodený tovar a viem si predstaviť, že ľudia, ktorí podporovali Smer, v tej chvíli vsadili na mladého, sympatického, s jamkami v lícach fešného pána Pellegriniho, ktorý vizuálne pôsobí dobre, ale pravda je pod povrchom. A to sú jeho skutky za posledných 20 rokov. Tam jednoducho každý príčetný prodemokratický politik sa nedá oblbnúť tým, že majú teraz červené tričko, majú tam napísané Hlas a tvária sa, že oni sú ako keby budúcnosť sociálnej demokracie na Slovensku. Tak toto nefunguje. Hlas treba vylúčiť. To je, ako sa hovorí, bledoružový Smer. 3 mesiace pred voľbami ukazujú preferencie, že je úplne reálne, že Smer, Hlas, Republika, SNS, dajme tomu, by mohla zostaviť vládu. Čo by to znamenalo pre Slovensko? Môže sa stať aj to, že sa vytvorí koalícia Smeru, Republiky a prípadne Hlasu, ktorá by znamenala to, že Robert Fico naplní svoje politické ciele, tie, o ktorých som hovoril, získa ekonomickú a politickú moc, zbaví ľudí vo svojom okolí obvinení postupne, ale isto, si prereformuje ten štát tak, aby minimalizoval tie riziká a zošnuroval tú technológiu moci. No a pôjde po tých ľuďoch, ktorí sa snažili dať spravodlivosti zadosť, v polohe, kde on už teraz sa tvári, že on je vlastne obeť politického systému. To je jeden aspekt. Druhý aspekt je, že aj keď sme krajina, ktorá je náchylná najviac v rámci krajín Európskej únie veriť konšpiráciám, byť proruská, veriť hoaxom a teda fašisti prezlečení do bielých košelí, ktorí si oblečú sako, sa tu tvária ako politická strana v Európe, civilizovanej, a ostatných krajinách Európskej únie, je to niečo absolútne neakceptovateľné. Myslím, že Smer by sa tým pádom dal na politický cintorín v európskych politických štruktúrách, ale Robert Fico je v situácii, keď mu je to úplne jedno, pretože on na jednej strane bol 2 hlasy od toho, aby ho vydali na stíhanie väzobné, keďže bol obvinený zo zosnovania zločineckej skupiny. Na druhej strane má príležitosť znova uchopiť opraty moci. Nech sa spojí s čertom diablom. Myslím si, že túto pre neho je voľba jasná. A čo to bude znamenať pre nás, pre Slovensko? Smer nikdy nebol reálna sociálna demokracia. Robil nejaké kozmetické zmeny, ktoré potom odškrkával na tabuli, ale reálne
až táto vláda za 3,5 roka presadila pre rodiny, dôchodcov, mladých ľudí, živnostníkov, firmy viac ako všetky 3 Ficové vlády dokopy. V oblasti právneho štátu? V oblasti právneho štátu celkom určite, pretože veľa ľudí berie za samozrejme to, že máme úrad špeciálnej prokuratúry, kde malá skupina odhodlaných ľudí berie neúmernú záťaž na seba pod politickým tlakom opozície. Bohužiaľ, aj pri nepriazni generálnej prokuratúry, pán Žilinka, ktorého sme my nevolili, je nepriateľom v istom ohľade špeciálnej prokuratúry, ktorá spolu s čestnými poctivými policajtami drží ochranný dážnik nad dokončením tých vyšetrovaní, ktoré jednoducho nadväzujú na to, čo sa tu dialo počas 3 Ficových vlád. A to je jednoducho, to sa volá rozviazané ruky polície. Vojna v polícii sa to snažila spochybniť. Dnes máme odsúdeného pána Kalavského, ústredného aktéra, ktorý jednoducho bol hlavný aktér, o ktorého tvrdenia sa Robert Fico pri rozoštvávaní, pri obviňovaní vyšetrovateľov opieral. Spravodlivosť mala takisto výraznú podporu aj v tých zmenách, ktoré sa v justícii presadili. Najvyšší správny súd. Tá reforma, bohužiaľ, pani Kolíkovej nevyšla. To si musíme povedať otvorene. Ale zároveň treba povedať, že to, čo sa podarilo presadiť, aj vďaka strane Za ľudí, s ústavnou väčšinou, to boli tie prvé reformy justície, ktoré boli schválené, tak tie takisto prispievajú k tomu, že ten systém spravodlivosti je transparentnejší, ako tomu bolo doteraz. Čo bude znamenať, keď sa dostane do vlády Smer, Hlas, Republika? V prvom rade to bude beznádej pre ľudí, ktorí v tejto chvíli majú sen o lepšom Slovensku, ktorí jednoducho majú chuť tu tvoriť, pracovať, ktorí veria, že spravodlivosť zvíťazí nad zločinom, ktorí chcú investovať do svojich detí v tejto krajine, chcú, aby tu chodili do škôl a chcú si tu predstaviť svoju budúcnosť a predstavujú pridanú hodnotu pre rozvoj tejto krajiny. Bolo by to veľmi zlé. Bolo by to veľmi zlé. Tá tvoja silná stránka je okrem teda politiky, ale tá silná stránka je oblasť energetiky, zaujímaš sa o obnoviteľné zdroje. A v čase, keď si bol študentom v 90. rokoch, tak pred vstupom do Európskej únie Slovensko nemalo možnosť čerpať takéto zdroje. To je v podstate obrovský benefit, a ktorí by mohli aj reálne pociťujú to aj ľudia, pretože si môžu obnoviť svoje vlastné domy. Ty v tom vidíš nejakú takú šancu pre zlepšenie života na Slovensku? Ja si myslím, že to je kľúčová príležitosť pre bežných ľudí, ale aj pre tento štát. A to sú prvé veci, v ktorých môžeme uspieť. Obnoviteľné zdroje, jednoducho zdroje, ktoré nečerpáme z útrob tejto planéty, ako solárna, veterná, vodná energia alebo biomasa, to sú zdroje, kde Slovensko má skvelé príležitosti, alebo napríklad geotermálna energia, ktorých potenciál využívame na minimum a ktoré znamenajú reálnu úsporu v peňaženke štátu a v peňaženke ľudí. Čiže na to hneď nasleduje otázka pre mňa, ako to môže zmeniť Slovensko, keď začneme naplno využívať využiteľné energetické zdroje, obnoviteľné, pardon. Slovensko je krajina, ktorá patrí medzi tie najmenšie štáty Európskej únie. A takéto krajiny ako Estónsko, Slovensko, Slovinsko si musia jednak nájsť svoju špecializáciu. To, v čom dokážu vyniknúť. A zároveň, namiesto toho, aby sa sústredili na obrie infraštruktúrne projekty, napríklad stovky kilometrov diaľnic po Slovensku, sa treba sústrediť na veci, ktoré sa dajú realizovať hneď, dajú sa na nich šetriť peniaze a prinášajú okamžitý benefit tým ľuďom. Energetické úspory, zelené technológie a podpora obnoviteľných zdrojov pre domácnosti a pre štát. To sú veci, ktoré sa dajú realizovať od zajtra. Poviem to na príklade. Štát by mal byť dobrý hospodár a ísť s príkladom rodinám aj firmám. Štát je najväčším vlastníkom budov a dovolím si povedať, že viac ako polovica tých budov celkom určite nie je zateplených. Nie je v nich žiadne meranie, regulácia spotreby, sú v žalostnom stave. Viem o obciach, kde sú kultúrne domy, kde nie je žiadne vykurovanie
a kúri sa tam tak, že ľudia si tam v zime nadýchajú. A potom sú tu ďalšie budovy, ktoré neúmerne predražujú platby za energie. A zase platí to ten človek, tá rodina, alebo platí to ten štát. A pritom to nie je žiadna raketová veda. Zatepliť dom, dať na strechu solárne kolektory a ísť do teplného čerpadla, alebo zaauditovať budovy, koľko tam vieme ušetriť, pri akých opatreniach. To sú relatívne jednoduché veci. Vedel by si povedať, koľko by verejný rozpočet Slovenska ušetril na tom, keby sme v maximálnej miere využívali obnoviteľné zdroje energie, keby sa zateplili všetky štátne budovy? Nebojím sa povedať, že by to mohli byť stovky miliónov eur v celkovom vyčíslení, možno aj viac. Skladačka toho, ako si človek vie nastaviť využitie tých zelených technológií je modulárna. To znamená, že môžeme ísť len od toho, že si vymeníme obyčajné okná zastaralé za okno, v ktorých je trojsklo a ušetríme, dajme tomu 30 % energie, alebo môžeme urobiť hĺbkovú energetickú úsporu na tom dome a ušetriť 80 % na týchto energií. A to sú peniaze, ktoré zostávajú na tom účte tej inštitúcie alebo tej rodiny. Slovensko napríklad má viac, takmer do 200 prieskumných geotermálnych vrtov. To je energia, ktorá ide z útrob zeme. V zásade netreba vybudovať infraštruktúru a vie sa pomocou nej vykurovať skleník, kúpalisko, sídlisko. Je tam veľa možností využitia. Akvapark, turistické centrá. Využívame to minimálne. Kúrime v tých skleníkoch, kde sa pestujú paradajky. Momentálne sa pripravuje väčší projekt na východe, kde sa z toho bude vykurovať nejaká časť mesta, ale doteraz, 30 rokov, to tu ležalo na chodníku. Veterná energia, to ani nemusíme hovoriť. Pozrime sa za rakúsku hranicu, pozrime sa, čo máme u nás. Slnko máme na oblohe každý deň a to percento striech, ktoré na Slovensku využíva fotovoltaickú energiu, je mizivé. Dobrá správa je, že máme veľa príležitostí sa zlepšovať. Čiže keby si sa dostal do parlamentu a v tejto oblasti by si mal možnosť sa angažovať, čo by si urobil ako prvé? Ako prvé by som presadil legislatívu, aby štát išiel príkladom a ministerstva by dostali nielen s pomocou eurofondov a zdrojov z plánu obnovy, ale hlavne aj s pomocou vlastných snách ľudských zdrojov a investícií pristúpiť ku obnove a rekonštrukcii budov, ktoré majú vo svojej správe, s tým, že by sa stanovil cieľ, dokedy tieto budovy musia byť v prvom rade zauditované. Musí tam byť jasné, aká úspora tam je byť dosiahnutá a navrhnutý nejaký plán rekonštrukcie všetkých štátnych a verejných budov. Zároveň tu nekončíme, pretože téma klimatickej krízy a globálneho oteplovania kladie dnes nárok na energetické úspory prostredníctvom týchto investícií len v jednom tom rozmere, ale dnes sa bavíme o spoločnosti, ktorá bude uhlíkovo neutrálna. To znamená, že my musíme ísť ako keby do investícií s vyššou pridanou hodnotou, snažiť sa úplne odstraňovať kúrenie fosilnými palivami a aj investovať do výstavby, ktorá je v súlade s nejakým európskym trendom a v súlade s tým, že chceme, aby sme rovnako ako ostatné krajiny sa snažili v rámci nášho príčinenia zamedziť tomu efektu klimatickej krízy. Je Slovensko na tom tak, že v podstate sme pripravení na čerpanie alebo využitie týchto zdrojov financií, alebo treba ešte prijať nejaké zákony alebo nejaké zmeny na to, aby sa vlastne táto vec mohla operatívne začať riešiť? Čo sa týka podpor, môžem hovoriť napríklad o eurofondoch. Plán obnovy by som nechal tomu, kto je za nás zodpovedný, ale my sme ako MIRI mali v kompetencii eurofondy, kde sme zásadným spôsobom zjednodušili byrokraciu pre to ďalšie programovacie obdobie. Kým v minulosti jeden ten balík papierov, ktorý sa týkal jednej finančnej pomoci, napríklad zateplenie verejných budov, mal stovky strán, násobne sa to zredukovalo. Tie čakacie lehoty sa skrátili a je to oveľa jednoduchšie, čo sa týka pravidiel napríklad verejného obstarávania alebo spôsobu financovania tých investícií. Čiže príprava na ďalšie obdobie, čo sa týka eurofondov, je urobená. Kde ale tie mestá, ale aj tí ľudia potrebujú pomoc? To je nejaká metodická podpora, propagácia týchto príležitostí, pretože nie je problém nachystať šec peňazí a vedieť, čo od tých ľudí očakávame.
Problém je zmena správania a návyky tých ľudí. Čiže treba im tú informáciu sprostredkovať, že takáto príležitosť tu je. V tomto štát urobil pokrok aj pod vedením MIRI, lebo sme založili sieť informačných centier, ktoré sa tejto téme venujú. Ale zároveň je dôležité, aby aj tá pomoc pri už tom požadovaní tých peňazí bola efektívna. No a tu bohužiaľ niektorí ministri zlyhávali. Konkrétne pán Budaj, ktorý mal na starosti peniaze na obnovu rodinných domov, kde ty ako majiteľka domu v prípade, že ušetríš viac ako 60% energie tými zmenami v rámci tej energetickej úspory, môžeš dostať 20 000 eur necelých od štátu. V prípade, že je to menej, môžeš dostať, myslím, že 14 alebo 15 000 eur. Štát prvú výzvu musel zrušiť, pretože bola mimoriadne komplikovaná. Druhú výzvu tvrdil, že vyhodnotí do mesiaca. To sa nestalo. Hovorí, že tak urobí do konca leta. Obávam sa, že ani to nebude pravda. Čo tým chcem povedať, je, že podcenenie kapacít ľudí, ktoré štát musí mať k dispozícii, aby dokázal tie tisícky žiadostí spracovať a v relatívne krátkom čase a jednoduchým spôsobom vyhovieť tým žiadateľom a doručiť tú pomoc, to je tiež kľúčové preto, ako sa v týchto veciach dokážeme hýbať dopredu. A tuto je veľký priestor pre zlepšenie. Strana Za ľudí utrpela za tie 3,5 roka pomerne veľké straty preferenčné. Čo vidíš za tým? Ja si myslím, že pre Slovensko aj pre stranu Za ľudí je v prvom rade dôležité sa venovať do toho, že čo stále ešte vie ponúknuť a z tých hodnôt, ktoré má v sebe zakodované a za ktorými si stojí, presadila. To je cez tých 400 bodov z programu a ešte stále vie presadiť. To sú tie témy, s ktorými budeme oslovovať teraz voliča a ktoré sú stelesnené v ľudí, ktorí pri nej zostali. Ľuďom, ktorí boli v strane Za ľudí a nejakým spôsobom pomohli Slovensku, aby bola lepšia krajina, ale potom sa v rámci ich dobrého práva slobodne rozhodli, že ich život sa bude uberať inám. Ďakujem za to, čo pre stranu dobre urobili. Prajem im veľa zdravia. Každý sme si strojcom svojho osudu, aj toho politického. V strane Za ľudí ublížila tá personálna politika, tá strata tých špičiek, alebo sú tam aj témy, alebo je tam ešte nejaká komplikovaná príčina, ktorá ubrala vo verejnosti ako keby dôveru v túto stranu? To znamená, že niekedy to, čo dokážete urobiť pre krajinu, nie je o tých počtoch ľudí, ktorí odídu. Je to o tých počtoch ľudí, ktorí zostanú, ktorí sú verní tomu sľubu, ktorý zložili na začiatku, tomu programovému vyhláseniu, tým voličom, ktorí ich volili ako členov strany Za ľudí. Ja som strašne rád, že v strane zostalo veľmi veľa ľudí, máme stovky členov a hlavne vedenie pod vedením Veroniky Remišovej, ktorá si dovolím povedať, túto stranu bude ďalej viesť v duchu tých hodnôt, na ktorých vznikla. A ja sa o budúcnosť strany Za ľudí nebojím. Treba povedať, že do momentu, kým strana Za ľudí pôsobila ako celok, tie preferencie boli mimoriadne dobré, ale Veronika Remišová čelila takej špinavej kampani z vlastných radov v čase, keď odišli poslanci strany do Sasky, akej si myslím, nečelil v ostatných rokoch žiaden líder politickej strany. Na druhej strane treba povedať, že s poslancami, ktorí zostali, tá strana bola integrálnou pevnou súčasťou tej koalície a bez nás by sa nepodarilo napríklad presadiť pomoc rodinám, bez nás by sa nepodarilo urobiť reformu eurofondov. Ako ide dokopy podľa teba spojenie Za ľudí a Oľano? Prvá vec, ktorá mi zíde na vtedy, keď sa to povie, je, že tieto dve strany majú autentické, nezmenené a zásadné protikorupčné videnie sveta, ktoré jednoducho je na pozadí tých zmien, ktoré sa dejú v spoločnosti od volieb vo výkone čestných prokurátorov, sudcov a policajtov, ktorí sa snažia, aby to, čo sa v minulosti v tejto krajine dialo, bolo spravodlivo bez nejakého politického tlaku vyšetrované. To je prvá vec. Druhá vec je, že strana Za ľudí a strana Olano
boli prirodzeným a dobrým spojencom pri všetkých super schválených zákonoch, ktoré pomohli tejto krajine dostať sa dopredu. Tu je to spojenie úplne prirodzené. Čo treba povedať je, že nikdy sme si nehádzali polená podlohy, neohovárali sa a nerobili si zle, čo sa nedá povedať napríklad o strane SAS, ktorá relatívne krátko po nástupe do vlády ohlodávala ako kostičku tú vládnu koalíciu a Richard Sulík, ktorý si asi karmicky nevie pomôcť, položil tretiu vládu a teraz to na toho svojho voliča skúša zase. Veľa šťastia tým, ktorí budú voliť SAS. Veronika Remišová ale odišla z Oľana do Za ľudí práve preto, že nebola stotožnená so štýlom komunikácie lídra Oľano. To ako ide dohromady? Ak som sa za ten čas, čo sa zaujímam o politiku, niečo naučil, je, že v politike v krajine takej malej, ako je Slovensko, netreba kresliť červené čiary, ako to robia niektorí ľudia. Netreba hovoriť nikdy, netreba si stavať mantinely a páliť mosty. Pretože život ukázal, že dobro v krajine, tak ako v prípade politikov strany Za ľudí, niekedy robí hrstka odhodlaných ľudí. A na tom záleží. Napriek tomu strana Za ľudí poučila čiaru Smerohlasu, čiže ako to vlastne je s tými hodnotami? Áno, myslel som to vo vzťahu smerom k politickým spojenectvám strán, ktoré sú si hodnotovo blízke. A strana Za ľudí si bola blízka so stranou Olano a Veronika Remišová si bola blízka s Igorom Matovičom aj potom, čo odišla do strany Za ľudí a boli veľmi efektívne spolupracujúci politici v rámci toho, že každá strana si presadzovala svoj vlastný program. Je len dobre, že spolu s Kresťanskou úniou a stranou Olano sme nabrali sebavedomie a odvahu a veríme, že koalícia je predurčená na úspech a že tie hodnoty, ktoré stelesňujeme a ktoré strana realizuje pod vedením Veroniky Remišovej, chceme presadzovať aj v ďalšom politickom živote, v ďalšom politickom období. Ja verím, že sa to podarí. Si pripravený na útoky v politike? Ja si myslím, že kto nie je pripravený na útoky v politike, ten by sa aj mal vyhnúť. Bohužiaľ, politika už nie je salónna záležitosť, kde na základe faktov a rečníckych schopností dokážete potvrdením svojich argumentov získať hlas človeka, ktorý vás pozoruje. Politika je v dnešnej dobe postfaktuálna záležitosť, kde práve ľudia, ktorí veria v nejakú základnú pravdu, ktorá je podložená, empiricky dokázateľná, ľudia, ktorí majú radi kritické myslenie a čisté neskreslené fakty, sú v nevýhode. Lebo dnes ľudia ako Robert Fico, Bláha, Pellegrini, Raši, Uhrík a ďalší ťažia z toho, že môžu byť demagógmi, že môžu byť konšpirátormi, že môžu byť hoaxermi, že môžu 100-krát povedať lož a budú sa spoliehať na to, že sa stane pravdou.